konečne doma, Ďuri. Podarilo sa. Ďuri sedel opäť za vrchom stola a my, hvorné ovečky, sme sa tešili z nášho kapitálneho barana. Že, aby si ho hovoril, čo si zažil. A ťa mučili? No pravda. Na dereši ma byli. Na škripci takto naťahovali. Kolese lámali. Chlapi, španielskú čižmu mi obúvali. Tureckým medom mi chrbá depilovali. Si užil? No. Nie. A fú, na toto čo je? Slanina. No však áno, ja len, že čo je tak hrubo nakrájana? Chlapi, a dajaký šatobrio. Alebo stejčík, well done. Dobre prepečený, to by sa nenašlo. Drž hubu, Ďuri. Voláko ti jazyk s panštev. A láskavo hovor terchovštine. Úrštinu ti tu trpieť nebudeme, teda ako. A však ja som nic zle nepovedal. Ja len vravím, že by som dajaký síreček s ďobou. Zober si z tohto čerstvého síra, čo som včera robil. Vrzga pod zubami. Papričkou posypaný. Hotová Malázia. Malvázia. Ale chlapi, a taký piesnivý, fajnovo odležaný, takú by sa nenašlo, čo? Že či tí pani naozaj nevedia, čo do dobroty. Joj, chlapi, tam sme mi iné lakocinky dole Gágorom púšťali. Pečené pávy a šunku v aspiku. Alebo ruskú jajo. A krevety, kade jaké také s tykadlami a pokrútené. A oliva, my sme sa tam ohazovali. Dobre, Ďuri. Tak si zase uprať hubu na slovenské brindziaky, lebo my tu žiadne plesnivé preležaniny jesť nebudeme. Ančovičky? Nie. Kapary? Nie. Olivy? Nie. Ďuri, bol si tam týždeň aj s cestou a už sa tváriš ako rodený blavák. A náhodou taký hambáčik by si nedal? Dal? Pravda, že dal? Ale nezabiješ okruňa jedného? Čo si ty už komplet mentálne vyštrnganý? Tak rodnou slaninu očkou budeš pohorňať a hambáče by si tu žral? Chlapi, ale veď nemajte mi to za zlé, ale tam vám z každej strany iné fajnovosti do Gágora ponúkajú. A pečené pávy a morské raky a ústrice a ťavu plnenú jeleňom. Jeleňa plneného diviakom. Diviaka plneného morkou, morku plnenú kuriatkom, kuriatko plnené plnkou a no a až tej plnke bola slaninka. No a tá plnka nebola dobre prepečená.